Gratulujem Bayernu k víťazstvu. Bol lepším tímom, ale my sme podali jeden oduševnený, vynikajúci. Predvedli sme premenené šance Tigrana, ktorý bol skvelý prvý polčas. Hral nie úplne na 100% fit, ale odvedol penzum práce, ukázal, že je najlepší hráč ligy momentálne a pre nás nenahraditeľný v útočnej fáze. Super, sme vedeli, čo bude hrať. Má takú kvalitu, že nie všetkému sa dá zabraniť. Pripravili sme na centrované lopte, na Kejna, na Millera. Presadili sa z toho, to hovorí o ich kvalite. My sme mali 2-3 dobré príležitosti. Dali sme krásny Markov gól, na ktorý sa bude dlho spomínať, myslím si. Bayern je, tak jak som na včerajšej tlačovke, pre mňa top 4 favoritov na semifinále alebo na trofej, uvidíme, nech sa mu darí ďalej. Odohrali sme jedným ľuďom, ktorí prišli v takom počte, 5000 divákov na výjazd, to je neuveriteľné a dali sme do toho všetko. Lúčime sa, myslím, že so styčenou hlavou z Champions League, aj keď sme všetko prehrali, nezostali sme poslední, áno, takže z toho pohľadu niečo potešiteľné pre vás, pre médiá, aby ste nás nemohli kritizovať, že sme boli úplne poslední. Ale na odľahčenie všetci hráči na maximum, samozrejme niekedy nemôžete chcieť na úkor kvality ich porovnávať s hráčmi Bayernu, ktorí stojí 100 miliónov. Áno, čiže z tohto pohľadu dobrý výkon, 2-3 veci, otázka kvality, lepšie príhrávky, ideme 3-krát sami do brany, na čo som pripravoval mužstvo, že tá obrana Bayernu nie je kompletná, že budú tam chyby, ale chcelo to viacej kvality, viacej presnosti v poslednej príhrávke, tej finálnej, to, čo urobil predtým Tigran. Ďakujeme za fantastické zážitky Champions League, ďakujeme mužstvu za to, že klubu urobili sme radosť fanúšikom, zažili sme niečo, na čo môžeme budovať, keď budeme rozumní, budúcnosť Slovanu. Áno, vieme, že nás čaká prebudovanie kádra, že nás čaká rozumné rozhodnutia, už možno zajtra, pozajtra, alebo do konca transferového okna, že chceme urobiť 1, 2, 3 rozumné rozhodnutia už teraz, tak aby v lete nebola tá obmena kádra taká veľká, ako 7 hráčom končia zmluvy, niektorí majú svoj vek, uvidíme, čo bude s Vladom, čo bude s Kúcom, čo bude s Guramom, tá os mužstva, ktorá bola. Takže uvidíme, či pre niektorých hráčov ako Strelo, Marko, Nino prídu ponuky, čiže z tých mladších hráčov a budeme sa pripravovať na ligu, ktorá bude pre nás neľahká, ale verím, že máme najlepšie mužstvo v lige, že to dokážeme zopakovať titul, pretože takýto výkon, jak sme podali tu, by ťažko predviedlo niektoré slovenské mužstvo, aj keby som im to strašne prial. Áno, naše mužstvo už vie hrať ťažké zápasy, čo ukázalo dneska, ale hrali sme s veľkou kvalitou. Pekne, nech sa páči ďalej, Vado. Chcem sa na toho Tigrana spýtať a tak zoširšia položím tú otázku. Keď som s ním raz robil rozhovor, tak on mi v tom rozhovore prezradil, že on nepozerá futbal, nepozerá európske zápasy, že on je človek, ktorý si potrebuje od futbalu oddychnúť a že on vlastne nepozná ani veľkých hráčov, tak, lebo ich nemá nasledovaných. A on dnes hral futbal bez strachu. Že či to nie je možno aj výsledok tej jeho mentality, že on jednoducho nerieši, proti komu hrá, lebo v podstate tých hráčov nemá ani až tak nasledovaných, nevníma ten status hviezdy tých hráčov, ktorí sú proti nemu a podobne. Tigran je kapitola sama o sebe. Je to fantastický hráč. Je to lojálny chlapec a trénovať ho môžem asi len ja. Ja si neviem predstaviť pri ňom iného trénera, lebo tak, ako hovoríš ty, že on nesleduje futbal. On, keby trošku viacej ešte trénoval individuálne na sebe, ale proste je taká povaha a to už nezmeníme. Sme radi, že ho máme. Má neuveriteľné veci, je dynamický, vie dať gól, vie prihrať na gól. Je najlepší hráč ligy momentálne, čo potvrdzuje
Dneska bol namotivovaný oveľa viac, hovorí tréner, čo to píšu noviny. Ja som to nečítal, 8-0, 10-0, neviem čo, hovorí, idem hrať, chcem. Ja som sa rozhodol ho dať, preto včera hovoril tréner, neviem, či je rozumný od začiatku, hovorím, Tigran, tak hraj od začiatku, ukáž svoju kvalitu, ktorú nesporne dneska ukázal. To, čo urobil tam, neviem, či s Pavlovičom alebo so Stanišičom prvý polčas, takisto jak Marko pred tým gólom. Fantastické individuálne kvality hráčov, za čo som rád. Ďakujem, nech sa páči. Áno, nech sa páči, Brano Tesak, TV Joj. Pekný večer prajem všetkým. Samozrejme, predpokladám, že Tigranovo striedanie bolo samozrejme vynútené tým, že potom zranení to nie je na celý zápas. Bolo tam aj predtým vlastne striedanie, Nino Marčelí išiel dole a nahradil ho Medvedev. To je veľké plus. Mali samozrejme aj oni viacej šanci, ale to sa na Bayerne čaká. Bayern nadelil 9 gólov Dynamu, áno, a tak ďalej, má obrovskú kvalitu. Tá skupina bola ťažká, jasné, vedeli sme, že asi nevyhráme žiadny zápas, ale pokúšali sme sa. Ale z pohľadu takej, aj z pohľadu toho, že sme neboli kompletní, že sme mali zranených hráčov alebo chorých hráčov a z pohľadu toho, že nie všetci boli na 100% zdraví ako Tigran a tak ďalej, tak sme podali jeden výborný výkon. Ako z môjho pohľadu ako trénera, na to, na čo máme, hrali sme na limite svojich schopností s fantastickým súperom. Asi ten dnešný zápas bol najlepší. Pre nás, aj pre ľudí, ktorí prišli a myslím si, že aj v Nemecku sme zanechali sympatický dojem. Nech sa páči, Vlado. Pán tréner, keď sme vyšli na tribúnu, tak sa štadiónom ozývalo Ďuso Seke. Fanúšikovia ho milujú, majú radi tú jeho bojovnosť a vy ste mu vlastne dopriali prvýkrát až teraz šancu v takom veľkom zápase, takže ako ste videli jeho výkon, skúste možno aj vysvetliť, prečo na ňo prišlo až teraz, prečo tí ľudia tomu úplne nerozumejú, majú ho veľmi radi. Futbalu málo kto rozumie, áno. Ani nie všetci tréneri rozumieme futbalu, čiže samozrejme po prehre je kritika trénera, vtedy to je oprávnené, normálne, s tým musí tréner žiť. A Ďuso si svojou pracovitosťou vyslúžil u mňa dneska miesto základnej zostave, pretože jasné, dneska nám nelámete, prečo išiel Tolič tak neskoro, prečo ten nehral, prečo ten, na to som tu ja, aby som rozhodal tieto veci. Samozrejme, vedeli sme, že budeme pod tlakom, aj Savidis hral výborne, aj Ďuso hral výborne, že ten stred sme nemohli otvoriť, že sme rozumne bránili tú veľkú kvalitu, áno. Hrajú tu aj iné mužstva takto. Hrá tu defenzívne Leverkusen, hrá tu defenzívne iné mužstva. Hral tu výborné Dynamo Záhreb, ktoré z 3-0 dalo na 3-2 a potom dostalo, myslím, 9. Čiže keď otvoríte s nimi vrátka, tak nemáte šancu na dobrý výsledok. A my sme dokázali dneska uhrať sympatický výsledok. S veľkým ústvom a Ďuso, som rád, že ho ľudia aj vyzvali a dneska si to zaslúžili aj viacerí hráči. Áno, ale ďakujem ľuďom, že nás vytleskali a bolo to pekné. Ďakujem, nech sa páči, Braňo. Hovorí sa, že niekto musí byť posledný, ale Slovan to nebude v tejto Lige majstrov. Vnímaš to trošku aj ty? Tešíš sa z toho, alebo nejaké zadozučinenie, že predsa len to nie je úplne to koncové svetlo tej tabulky? Tak teším sa, že to, možno to povieš v tom tvojom podcaste, že Slovan nebol posledný, ale jasné, je to úplne skoro jedno, či ste poslední a predposlední, ale dali sme góly v Champions League, dali sme góly na Bayerne, dali sme gól na Atletiku, dali sme gól na Celticu a tak ďalej a tak ďalej. Taký slabší výkon, čo sme boli málo odvážni, bol zápas v Girone.